Jan Čarnogurský, ako aj jeho činnosť na poli dodržiavania ľudských a občianskych práv v Československu, sú predmetom eminentného záujmu štátnej bezpečnosti už dlhé roky. Doktor Čarnogurský je dokonca aj v domácich masovokomunikačných prostriedkoch uvádzaný ako, citujem, jeden z popredných predstaviteľov nelegálnych cirkevných štruktúr v Československu. Doktor Ján Čarnogurský sa však za kompetentného tlmočníka katolíckej cirkvi na Slovensku nepokladá. Predovšetkým sa cíti byť právnikom a aj keď mu je v súčasnosti výkon jeho povolania znemožňovaný, zostáva pre neho právo a jeho uplatňovanie v praxi hlavným záujmom. A práve vďaka obrane práv, najmä veriacich občanov, je objektom obmedzovania, sledovania, výsluchov a môžeme pridať v súčasnej dobe aj objektom trestného stíhania Československej štátnej bezpečnosti. V spojitosti so širším pohybom v katolíckej cirkvi ohľadne práv veriacich a riešenia vzťahu cirkev-štát bol doktor Čarnogurský ochotný vysloviť v diskusii niektoré svoje pohľady a názory dotýkajúce sa aj tejto problematiky. Naposledy na tému slovenský katolicizmus v rozhovore s redaktorom samizdatového časopisu Velehrad doktorom Radomírom Malým. Vypočujte si ho zo zvukového záznamu. Značnej miere s jeho vnútornými problémami. Už som povedal, že do
týchto problémov dostatočne nevidím, preto sa na túto otázku nevyjadrujem. Otázka. V domácí i zahraniční veřejnosti si znám především ako muž aspirující do isté míry na politického mluvčího slovenských katolíků realizovať sa v mezích možností i politicky, však vyvolávají zejména u české veřejnosti obavy z nového ľudáctví a obnovení tzv. Klerofašizmu, tímž naše oficiální propaganda neustále straší. Odpověď. Nejskoro k aspiráciám. Otvorené společenské problémy sa obyčajne prejaví a nejskoro ako právne problémy. Z titulu svojej profesie som bol dosť často pri ich riešení, tak som mal možnosť prejaviť do ich pomaly. Aj novinári, odpovedal som na otázky. Postupne som dostával aj spoločenského postavenia a ukradnenia peniazy, až som dostal k odpovediam na otázky, ktoré mi nás krvičtí. Nie som vynadšený, pretože som vedel robiť tretino a vynadšený sa na tretí dobre. Blahoslavení tichí, lebo oni zdedia zem. Obnova tzv. Klerofašizmu nie je možná, okrem iného, z dôvodu, že neexistuje fašizmus ako politicky relevantné hnutie. Politické vystupovanie katolických kňazov tesne je možné pre zákaz Svätého Otca aj pre kňazov ujímať sa takej úlohy, ktorá im nie je vlastná. Vyjadrovanie a usmerňovanie slovenských národných záujmov je však prvodovú úlohou a dokonko trvalou úlohou je vytanúť. Aby jedno aj spomenie opovedel rámec kresťanských mravných dohyb ani konštruktívnosti. Zatiaľ nevedom, že by sa budú sa nevýmonovi, ale to nie je to nemá výhľad. Základný budúcený konštruktívnosti sa kladú už dnes. Vidíme, že úzky je poloprávny časný a slovenských katolíkov pri obrane viery. Otázka. Jak se díváš na možnosť vzniku politické strany s kresťanským programem, ktorá by združovala křesťanský smýšlející občany českých zemí i Slovenska? Odpověď? Zatiaľ nevidíme možnosť vzniku novodné křesťanské strany, pretože všichni to nespokojia. Preto aj ten spis, ktorý tento rozhovor publikuje, vychádza bez úradného povolenia. Samý štátom. Spis je nevierne strana. Situácia v republike, okolo republiky sa však rýchlo mení a možno dúfať, že bude možnosť existencie takej strany alebo takého hnutia. Jeho základnou úlohou bude demokratizácia pomerov v republike. Demokratizáciu môže nastoliť len silné hnutie, ktorého sila bude spočívať len v rešpektovaní politických podmienok, v ktorých bude pôsobiť. Pohľad na minulosť aj pri tom, že novú stonavu ukazuje, že je to prečo z politických podmienok, ktoré máme na Slovensku, stále s tom, že o tom presvedčam, že tých podmienok s tými iniciatívami v Prahe. Preto nevidím veľký zmysel v založení jednej strany s kresťanským programom pre celú republiku. Zrejme účinnejšie by mohli pôsobiť samostatné strany v Čechách a na Slovensku, úzko spolupracujúce, napríklad ako CDU a CSU v západnom Nemecku. Počuli ste rozhovor doktora Radomíra Malého, redaktora samizdatového časopisu Belehrad s obhajcom ľudských práv, doktorom Jánom Čarnogórským.